Jatipan. Sen. Sergej, čo je? Nič. Daj mi ľad, daj mi ľad. Si v pohode? Ale... Čo? Vidíš toto? Ja. Ha? No vidím, jasné. No, tak nie som asi tak celkom v pohode, ne? A čo ťa, máme ťa zobrať doktorovi, alebo ale čo? Ale ne, žiaden doktor. Toto musím zvládnuť sám. Počúvaj ma, a čo sa stalo? Čo? Čo, hovor? Sluchaj. Išiel som... Išiel som do mesta na poštu. No. A idem na motoru, ne? No. A zrazu čujem, že mi vpredu dačo pod kapotou mi klepoce. Znáš, no. Dačo tam skáče. No, tak som odstavil motor takú šiško do pola, ne? No. Vystúpim, otvorím kapotu a kúkam na motor. No ale zrazu čujem, že za mnou zvuky motorky. To aké motorky? No ale však ja neznám, no stal som chrbtom, nie, otočený. No ale zrazu čujem, že sa vám to tie motorky, hej, ten zvuk približoval viacej a približoval až ku mne. No dobre, ale koho boli tie motorky? No to povedz. No ale to ja neznám, no ja som sa nestihol ani otočiť. Chlopci zastavili s motorkami, poskakali dolu a začali me biť, hlava, nehlava. Ich bolo asi 5, no ja som mal šťastie, ja som sa aj chcel brániť, no ale to vôbec to nešlo. Mali štvornásobnú prevahu. No počkaj, ale nehovoril si, že boli piati teraz? Čakaj, hej, čo je? Chytáš ma za každé slovíčko teraz? Však ty vieš, akom som bol v strese? Ale počkaj, boli to tí hajzli z Vasilkova? Povedz. Ale nie, však to tí sú pozatváraní, ne? Počúvaj ma, nič, ja volám fízlo, však toto musia vyšetriť. Nie, hej, žiadny fízli, dobre, ešte to tak... Počkaj, ale tak ty si potom niečo pašoval, keď nechceš fízlov. Ale nie, žiadny fízli nebudú, dobre? No, a už sa o tom... Nebudeme baviť, nebudeme to rozoberať. Dobre, ako chceš, tak čau.